A toto je čo za dopravnú značku, čo tu máme za stolom? Neviem, či to uhádnu. No. O, tak ako keď chodia do práce s autom, tak by to mohli. To je stopka. A? Stopka, hej. O, tak... Hej, no tak ukážte, čo, tak čo tam známe. Veľmi dobre. A tieto montujete konkrétne kde? Tak pred Čekovským. Lebo pred našim domom by ste mohli tiež jednu takú... Pred Čekovským a tak. Tak to je moja značka tým pádom. Tak si ju beriem domov, dám si ju na auto. Nech sa páči. Je tvoja. Ale to, ja mám auto, ktoré veľa žerie. Tak to dám na auto a na vetrieske to bude paráda. Nedávajte mu to zadarmo, on si to kúpi od vás. Jasné, že to biznis je biznis. To bez toho to nejde. Tak peniaze nie sú všetky. A mám už iba...